Endermighty a toto je koniec vlogov. Tak, a som tu jedným hosťom. Je to hosťom. Nechce to aj s týmto, ale mám tu nového hostia. Plišáka. Povedz jeho meno. To je Tofík. Tofík. Ja som povedal Tofík. Nie. To je Tofík. To je môj Tofík. Prepačte, môj mikrofón. Tak. Všetko pôjdem. Hej, kúkaj. Ja sa otočím na obrazovke opačne. Čo? Ja sa kúknem tam, on sa kúkne tam. Kúzlo. What the fuck on? Oh shit. Čo môžeš? Máme tu jedného skrývaného hostia. Kedy sa nechce ukázať? Poď sem. Matúš 01. Nie je to skúsený. Dobre, papuče! To sú moje diky. Moje papuče. No čo tam robíte? Ja nič, ja si idem zobrať papuče. To si berem! Hej, počkaj, dáme mu papučky. Na papuče. Mám papuče! Musím sem. Položím ho sem. Pomaly. Nie. Sú mu veľké. To sú 40-ky. Nie, 500-ky. 40-ky. 500-ky. 40-ky. 500-ky. 40-ky, kurva. Hej, jedno mu zle. Dáme mu ruku. A ty nie? Ja mu veľkú hlavu dočím. Ale malé nohy. No však. Veľkú hlavu a malú nohy. A že si sluchatka nezlomil. Ne. Pozri, ja si zlomím. To sa dá zložiť. Dámy a páni, vidíte ten dipčík? Zlomil sluchátka. Ale teraz ich dá. Opravím ich. Teda? Daj mu takto okolo. Bude machar. Pokeľu. Oh my god. I'm a good my spirit. Ja mám leteľu. Tak, je to takto. Počkaj. A to ich dal... Dobre. Honí si. Dobre. Tu to dáme. Zoberte ho preč. Tak. To je gej. To prevedie. Hej. Hojde. To je vôd. To čo si urobil? Ja, chcem 8. Nechcem 8.
Nie egzystuję! To nie egzystuję! Ja nie egzystuję! Ja nie egzystuję! Ja nie egzystuję! Idziemy precz.